Slovenský rozhlas uvádza dramatizáciu románu francúzskeho spisovateľa, dramatika a filozofa Denisa Diderota Jakub Fatalista. V titulnej úlohe budete počuť Petra Bzdúcha. Milý poslucháč, dovolte, aby som sa vám predstavil. Volám sa Denis Diderot. Áno, ten filozof, ktorý v nič neveril. Počas svojho života som toho napísal naozaj veľa, no viacerí povedali, že nič súce. Ja si však myslím, podobne ako Johann Wolfgang Goethe, že tak môžu zmýšľať len tí, čo nečítali môj román Jakub Fatalista. Román, aký román, pomyslíte si, keď v ňom autor zanedbal všetko, čo by skutočný románopisec istotne použil. Vec sa má ale tak, milý poslucháč, že som vás chcel ušetriť toho, čo nájdete vo väčšine iných románov. Pochopil som totiž, že nejde len o to, aby človek vravel pravdu, alebo aby bol aj vtipný, lebo pravda má aj svoje pikantné stránky a človeku stačí talent, aby ich postrehol. Áno, ale čo, ak talent nemá? Ak ho nemá, netreba písať. Ale poďme už k tomu podstatnému. Ako sa stretli? Náhodou, ako všetci. Ako sa volali? Záleží na tom. Odkiaľ prišli? Zblízka. Kam išli? Či človek vie, kam ide? Čo vraveli? Pán nevravel nič a Jakub vravel, že jeho kapitán vravel, že všetko dobré i zlé, čo nás tu dolu postretne, je napísané tam hore. To sú silné slova. Pán kapitán tiež dodával, že každá guľka už hlavne vychádza s presnou adresou. A mal pravdu. Bodaj čert vzal hostinského i z jeho hostincom. Prečo preklínaš svojho blížneho? To nie je veľmi kresťanské. Nuži, ja som sa vám nalieval jeho mizerným vínom a načisto som zabudol, že som mal napojiť kone. Otec to zbadal, nahneval sa, schmatol palicu a pretiahol ma po rebrách. A práve v tej chvíli šiel okolo regiment do tábora pri Fontenoy. Už som sa od zlosti zverboval. Prišli sme tam a strhol sa boj. A teba si našla guľka. Uhádli ste. Moje koleno a Boh je svedok, koľko príjemných i nepríjemných príhod má tá guľka na svedomí. Zapadajú do seba na vlas ako ohňuká reťaze. Neby tej guľky, nebol by som sa varí, nikdy zalúbil. A ani by som nekrýval. Ty si bol zamilovaný? Že či? A to všetko vďaka jednej guľke. Vďaka jednej guľke. Nikdy si mi to ani slovíčkom nenaškrtol. Pravda, že nie. A prečo? Lebo sa o tom nedalo hovoriť ani skôr, ani neskôr. A teraz nadišla chvíľa vyznania? Kto ho vie? Nož, poručeno, začni. Počuješ, milý poslucháč? Som na správnej ceste. Závisí len odo mňa, či na príbeh Jakubových hlások budete čakať rok, dva alebo tri. Stačilo by ho odlúčiť od jeho pána a oboch sotiť do prúdu náhod mojej ľubovôle. Čo mi bráni, aby som pána neoženil a nenasadil mu parohy? Prečo by som nemohol dopraviť Jakuba na ďaleký ostrov a za ním aj jeho pána? A potom by sa obaja na tej istej lodi vrátili do Francúzska. Nie, nič ľahšie, ako si vymýšľať. Ale radšej nie. Tí dvaja z toho vyviaznú a vy tiež. Nuž, Jakub, kde sme tu prestali s tvojimi láskami? Vidí sa mi, že sme sa dostali po porážku nepriateľskej armády. Každý berie nohy na plecia, prenasledujú ho, každý myslí len na svoju kožu. Ja som zostal na bojisku pridlávený kopou mŕtvych a ranených. Na druhý deň ma s tuctom iných hodili na káru a viezli do poľnej nemocnice. Ach, pane, neverím, že je čosi bolestivejší ako zranené koleno. Ale choď, Jakub, to nemyslíš vážne? Nie, pane, prisám Bohu, nežartujem. Čo je tam len tých kostí, šliach a čo ja viem čoho. Ráčte si myslieť, čo chcete, ale bolesť v kolene bola na nevydržanie a na dôvažok tvrdý voz, hrboľaté cesty, zjačal som pri každom otrase. Lebo tam hore stálo, že budeš kričať. No istotne. Stratil som veľa krvi a bol by som
určite otrčil pety, keby naša kára, posledná z celej kolóny, nebola zastala pri jakejsi chatrčí. Pýtal som sa dolu, zložili ma, na prahu dveri stála mladá žena. Vošla do chalupy a pribehla s pohárom a fľaškou vína. Vedela, čo sa patrí. Raz, dva razy som si glgol. Išli už posledné vozy, chceli ma vyložiť späť ku kamarátom. Krčovito som sa chytil ženinej sukne a všetkého, čo som mal po ruke, a vyhlásil som, že ma nedostanú a ak už mám umrieť, umriem radšej tam, ako o dve míle ďalej. Ledva som to dopovedal, upadol som do bezvedomia. Keď som prišiel k sebe, bol som vyzlečený a ležal som na posteli v kúte chalupy. Stál pri mne sedliak, tamojší gazda, jeho žena, čo mi pomohla, a zo pár malých detí. Žena si namočila roh zástery do octu a chúchala mi nos a sluchy. Ty nehanebník, už vidím, čo z toho vzíde. Pánu môj, myslím si, že nevidíte nič. Ty sa do tej ženy nezalúbíš? No a keby aj, o čom by to svedčilo? Varý človek rozhoduje o tom, či sa zalúbi alebo nie? A ak, hej, je schopný konať, ako by nebol zamilovaný? Keby mi to bolo bývalo súdené, bol by som si aj sám povedal, čo mi chcete povedať vy. Bol by som sa vyfliaskal, trieskal by som hlavou o múr, šklbal by som si vlasy, no stalo by sa, čo by bolo napísané tam hore. A môj dobrodinec by bol parohač. Podľa tvojich úvah nie k zločinu, za ktorý by nás muselo hrísť svedomie. Neraz som si nad tým lámal hlavu, no vždy som sa musel vrátiť k slovám pána kapitána. Všetko dobré i zlé, čo nás tu dolu postretne, je napísané tam hore. Pane, viete poradiť, ako zmazať to písmo? Môžem nebyť sebou. A ak nie, môžem konať inakšie, ako konám? No dobré. A kto to tam hore vpisuje? Istý kapitán, priateľ môjho pána kapitána, bol by dal toliar, aby sa to dozvedel. Môj pán kapitán by za to však nebol dal ani deravý groš, a ja ešte menej. Načo by mi to bolo? Načo? Vari by som sa vďaka tomu vyholi jame, v ktorej si vylámem krky. Myslím, že áno. Ja si myslím, že nie. Iba ak by bol chybný riadok na veľkom zvitku, na ktorom stojí pravda. Stálo by tam, Jakub si v ten a v ten deň vylomí krky a Jakub by si nevylomil krky. Myslíte si, že by to bolo možné, nech je pôvodcom veľkého zvitku ktokoľvek? O tom by sa dalo dlho hovoriť. Pane, výpočty ľudskej hlavy a výpočty z tamhora sú dve odlišné veci. Osud vedie nás, alebo my osud. Ak iste mi dáte zapravdu, milý poslucháč, že tento rozhovor by sa mohol zvrtnúť na tému, o ktorej sa toho za 2000 ročia veľa navravelo i popísalo, a pritom sme sa nedostali ani o krôčik dopredu. Ak ste mi aspoň štipku vďační za to, čo vám hovorím, za to, čo vám neprezradím, môžete mi byť naozaj zaviazaní. A ešte čosi. Kto sa nazdáva, že píšem pravdu? Dopúšťa sa ak iste menšieho omylu ako ten, kto to bude pokladať za číry výmysel. No, Jakub, a čo príbeh tvojich lások? Neviem, kde som prestal. Vždy mi čosi do toho príde. Vary bude lepšie, keď začnem odznova. Nie. Z bezvedomia na priedomí si sa prebral v posteli, obklopený tamojšími ľuďmi. Výborne. Najskôr bolo treba zohnať felčiara, no v okruhu míle nejaký nebýval. Chlap posadil na koňa jedno z detí a poslal ho po najbližšieho lekára. Ženička zatiaľ zohriala červené víno, roztrhala starú manželovú košeľu a ranu mi pekne vymila. Priložila obves a ovinula ho čistým plátnom. Potom ma domáci nabádali, aby som bol trpezlivý. A oni si posadali za stôl k večeri. Už bolo aj po večeri, no chlapca nikde a po lekárovi ani slichu. Muž sa začal srdiť, bol už taká nátura, nič mu nebolo po vôli. Deti vyhnal spať, mračil sa na ženu a neustále hľadal zádrap. Keby si bola šla do mlyna, ako som ti kázal. Pôjdem zajtra.
Dnes bolo treba, ako som ti povedala, tú roztrúsenú slamu, kto ju pozbiera na miesto teba u mne. Zajtra pozbieram. Bola by si lepšie urobila, keby si ju bola pozbierala dnes, ako som ti kázal. Stavím sa, že ti ani na úm nezišlo presypať tú klúbku jačmia, čo tuchy na povale. Deti ju presypali. Ty sama si mala. Keby si bola na povale, nepostávala by si vo dverách. Medzi tým prišiel jeden felčiar, potom druhý a za ním tretí aj s chlapcom. Oh, ako traja králi. Teraz ich máš vyše práva, dokonca až troch. Prvého chlapec nezastihol doma, no jeho manželka poslala odkaz druhému a ten tretí prišiel s chlapcom. A ponáhľali sa, čo im síly stačili, nie div, že im bolo horúco a že boli smerní. To si najprv iste posadali za stôl? Výnimočne máte pravdu. Žena zišla do pivnice po fľašku. A čo ty? Bedákal som a oni mi vravia, moment, hneď sa vám budeme venovať. Fľašku do pivu a pýtajú si druhú. Vraj za to, že ma liečia. Potom tretiu, štvrtú. Stále na účet mojej kúry. Na kieho čerta vystávala v tých dverách, durdil sa chlap po každej fľaške. Všeličo by sa dalo vyťažiť z rečí tých troch felčiarov po štvrtej fľaške? Z množstva ich zázračných liečebných postupov, z Jakubovej netrpezlivosti, z napajedeného hostiteľa. Ušetrím vás však od toho, a pretože by bolo tiež nevkusné vyťahovať pred vami skalpel, rezať meso, prelievať krv, preskočíme aj chirurgickú operáciu kolena. Tak už som obviazaný a trocha sa mi uľavilo. Felčiar odišiel, a moji hostitelia sa pobrali spať. Naše izby oddeľovala len priečka z rozškerených dosák. Nespal som a počul, ako žena vraví mužovi. Dajte mi pokoj. Nem je do smiechu. Neborádna umiera pred dvermi a... Ale žena, to mi povieš potom. Nie, nie potom. Ak mňa prestanete, vstanem. Srdce mi púka, nič by som z toho nemala. Ak sa dáš toľko prosiť, obanuješ. Nejde o to, či sa dám prosiť, ale niekedy ste ako... Musíš predsa uznať, žena, že ty si nás svojim pochybeným súcitom dostala do kaše. Rok je zlý, len, že stačí nám a našim deťom a ty práve teraz dovlečieš cudzieho človeka, ktorý je bez grajciara a zostane tu, dokdy sa uráči Bohu aj felčiarovi. A ten nemá na ponáhlo. Predlžuje chorobu, pokiaľ sa len dá. Ako sa ho strasieš? No vrav, povedz, žena. S vami sa nedá rozprávať. Vraví, že som nahnevaný, že hundrem. Kto by sa nezlostil? Mali sme v pivnici kvapku vína, bohovie, dokedy vydrží. My by sme za týždeň nevytiali toľko, čo včera večer felčiari. A isto vie, že felčiar nastaví dlaň. Kto mu zaplať? Hej, celkom správne. Keďže trieme biedu, urobíte mi dieťa, ako by sme ju už... Nemali dosť. A kdeže? A veru tak, krk dám na to, že otehotnieme. To hovorí za každým. Za každým to vyšlo, keď... Keď ma potom začalo svrbieť ucho a teraz ma svrbí. Ako ešte nikdy. Tvoje ucho nevie, čo vraví. Nedotýkaj sa ma. Prestaň. Mariš, sa zbláznil. O mesiac budeš na mňa zazerať, ako by to bola moja vina. No, nie, nie. Sám si to chcel. Áno. Nuža ten chlap, čo bol sprvu samé nie, nie, a potom samé áno, áno, a čo celý čas zúril, že žena podľahla citu ľudskosti. Práve som na to myslel. Že nebol dôsledný, je isté, ale bol mladý a mal peknú ženu. Jakub, odprisahaj mi, že si sa do nej nezalúbil. Prisahám. Tým horšie pre teba. Tým horšie, alebo tým lepšie. Pod istým si myslíte, že ženy s takým uchom si dajú povedať. Myslím si, že je to zhora súdené. Podľa mňa tam hore stojí aj to, že si nedajú dlho húsť do toho istého a že všetky sú, aspoň bílku, náchylné vypočuť si druhého. To je možné.
tak zabrdli do nekonečnej škriepky o ženách. Jeden tvrdil, že sú dobré, druhý, že zlé, a obaja mali pravdu. A v tejto dišpute mohli obísť aj Zemeguľu. A aj tak by sa v ničom neodchýlili od pravdy, ani nezhodli, až ich zastihla búrka a museli zamieriť kam? Ej, milý poslucháč, vaša zvedavosť ma unúva. Na kýho čerta vám to je? Čo by ste mali z toho, keby som vám povedal, že do Pontoasu alebo k pane Márii Loretánskej? Nech už prespali u dievok alebo nocovali u starého priateľa, nech sa uchýlili k žobravým mníchom, či ich prijali v zámožnom dome, pravdou zostáva, že na ktorejkoľvek ceste, čo by ste si pre nich vyhútali, nespravili by ani 20 krokov, aby pán, len čo si šnupol, nepovedal: Nuž Jakub, a čo príbeh tvojich hlások? Nazdávam sa, že som skončil pri rozhovore môjho hostiteľa so ženou tej noci, čo prišla po mojom prvom obvezovaní. Bilku som si oddýchol. Hostiteľ so ženou vstali neskôr, ako mali vo zvyku. To verím. Zobudil som sa a opatrne som podhrnul záves. Chlap, jeho žena a felčiar stáli pri dverách a potajme sa radili. Zakašľal som a felčiar povedal mužovi: Je hore, kmotre. Zbehnite do pivnice. Dáme si za pohár. Ten človek má tak istejšiu ruku. A potom mu snímeme obvezy a uvidíme, čo ďalej. Aká bola noc, priateľko? Obstojná. Obstojná. Ručičku? No. No, tak teb nie je najhorší. Horúčka skoro opadla. No a pozrieme sa na to koleno. Však, matriška, pomôžte. Ja? Zavolám dieťa. Ale potrebujem vás a nie dieťa. Jede nešikovný pohyb a my si máme čo robiť. No len poďte. Chyťte mu zdravú nohu. Ja si vezmem na starost druhú. Opatrne. A za mnou. Ešte chúštik za mnou. Podajte sa, Bilu, priateľ, doprava. No tak. To nie je med, priateľko. To cítim. Tak, a teraz, kmotrička, púzme mu nohu. Vezmite vankúš. Prisuňte stoličku a položte vankúš na ňu. To je veľmi blízko, trochu ďalej. Dajte mi ruku, priateľu. A tu ho sa ma držte. Kmotra, vy prejdete k stene a pridržte ho pod pazuchou. Výborne. No. A neustalo dačo ešte? Po fľaške, kmotrík. Tak. Nalejte doplná. Kmotrička, kľaknite si a podsuňte ruku pod lítko. Tak? Isté, že tak, kmotrička, ale prečo sa trasiete ako osika? A smelo. A ľavú ruku pod stehno. No tamto nad obvez. Veľmi dobre. Vyliečím sa? Inakších som už vyliečil. A oni tupci, somári, chmuľovia vám chceli nohu oťať. Tá vydrží tak dlho ako druhá, za to vám ručím. Budem chodiť. A pravda, že budete. A nebudem krývať. Tak to je iná vec. Ale do paroma priateľov vy na to idete z hurta. Nestačí, že vám zachránim nohu? Hriatého vína, kmotrička. Ešte sa poháriť, no. A vy si zatiaľ pospíte, ak môžete. Bude to dlho trvať, kmotre? Veľmi dlho. A na vaše zdravie, kmotre. To je ono. Ako dlho? Čo ako dlho? Mesiac. Že mesiac. No keby ste povedali 2, 3, 4, kto ho vie? Jablčko má načaté. Aj stehnú kosť. Aj holenú kosť. Na zdravie, kmotra. 4 mesiace, Kriste, pane.
Nože, kmotrík ešte za pohárik. Možno na niečo prídeme. A zhovárali ste sa s tým chlapom? Možno nie je najchudobnejší. Vojak. To vojak, vojak. Vojak má predsa oca, mater, bratov, sestry, príbuzných, priateľov. Da koho už len pod tým slnkom má? Napíme sa. Tak a teraz chodte preč. A nechajte to na mňa. Ano? To bol doslovný rozhovor medzi felčiarom a hostiteľom. Povážte, ako by som ho mohol preinačiť, keby som bol medzi tých dobrých ľudí zamiešal dajakého lotra. Jakub by bol svedkom, alebo vy by ste boli svedkami, ako by ho odrazu niekto schmatol z postele a hodil na Hradskú či na trasovisko. A môže byť aj zabil. Zabil? Nie. Ľahko by som niekoho privolal na pomoc. Tým niekým by mohol byť vojak z jeho stotiny. Ale to by priam na míle zaváňalo rebéliou. Pravdu, čistú pravdu. Felčiar pristúpil k posteli, ale Jakub ho nepripustil k slovu. Všetko som počul. Pán doktor, bývate ďaleko? Dobré štvrť míle. Máte doma trocha pohodlia? Dosť. A nenašla by sa u vás jedna posteľ? Nie. Čo? Nenašla. Ani keby som zaplatil, dobre zaplatil. Jo. A zaplatiť? No. A dobre zaplatiť? Dobre zaplatiť. Tak to už je iná reč. No ale nevyzeráte, že by ste mohli zaplatiť priateľu. A to bôž nie dobre. No to nechajte na mňa. A bude u vás o mňa trochu postarané. Že či. Moja žena celý život ošetrovala chorých. Moja staršia dcera oholí každého, no, kto sa pritrafí. Hey. A sníme vám obvez rovnako dobre ako ja. A koľko by ste pýtali za izbu, stravu a ošetrovanie? Za byt, za stravu, za ošetrovanie. Áno. Aha. No dobré, ale kde je záruka, že mi to zaplatíte? A budem preci platiť každý týždeň. Tak to je už iná reč, to je už iná reč. Ja obávam sa, že s tým vašim kolenom budem mať robotu pekných pár dní. Práve toľko, koľko je súdené. A vyjde to na peknú sumičku. A nejde o sumu za celý čas, ale o to? Koľko za deň, no. Ja? Aha. 25 sú. Čo poviete? To je veľa, pán doktor. Veď som chudák, no. Sekníme to na polovicu a môžete na skutku oznámiť, že ma beriete k vám. Tak 12,5 sú nie je veľa. Dáte 13. Platí. A budete platiť každý deň? To je podmienka. No viete, mám čertovskú ženu a z toho nie sú nejaké žarty. Nie, pán doktor, čím skôr ma berte k tej vašej čertovskej žene. Okrem stravy, bytu, ošetrenia budete možno potrebovať. Lieky, bielizeň budete potrebovať. No čo ešte? No buď... Na moje veru, so všetkým to vyjde na 24 frankov mesačne. Tak nech je 24 frankov a basta. Za 2 mesiace to potom činí 48 frankov, za 372. A či by bola pani doktorová rada, keby ste jej ako preddavok mohli hneď na začiatku vyplatiť polovičku? Nedbám. Ja bola ešte spokojnejšia. Keby som zaplatil za celé 3 mesiace, zaplatím. A
čo tvoje lásky, Jakub. Mám tušenie, že sa k ním blížime. Teraz si už vo Felčiarovom dome zalúbený do jeho ženy alebo céry. Zdá sa, pane, že sa mýliť. A ty sa nazdáva, že prv, ako sa mi dostane do uší prvé slovo o tvojich láskach, budem trčať čtvrť roka u Felčiara. Greci. Koleno máš už ako tak zohojené, celkom dobre sa cítiš, si zamilovaný. Už zamilovaný, keď máte tak naponáru. A do koho? Do štíhlej, 18-ročnej, hnedovlásky ako lusk, s čiernymi očami, malinovými ústami, krásnymi ramenami a peknými rúčkami. Ach, pane, tie pekné rúčky. Darmo premýšľam, nespomínam si na nejakú hnedovlásku ani na pekné rúčky. Hovor jasnejšie. Ja súhlasím, ale pod podmienkou, že sa vrátime späť a začneme vo Felčiarovom dome. Myslíš, že to stojí tam hore? To vravíte vy. Ale tu dolu platí, že kiva piano va sano. Čiže, kto ide pomaly, ide zdravo. A kiva sano va lontano. A ja by som chcel dôjsť dobre a čo možno najďalej. V tom prípade sme opäť u Felčiara. Tam hore stálo, že sa ta ešte vrátime. Felčiar, jeho žena a deti sa dokonale uzhovorili, že všakovakými figľami vyžmíkajú môj mešec do posledného fuka. A podarilo sa im to? Takmer. Zdalo sa, že moje koleno sa obstojne vyhojilo, už som aj chodil o barle a zostávalo mi 18 frankov. Pane, nikto nehovorí tak rád ako koktavci a nikto nechodí tak rád ako kriví ľudia. V jedno krásne jesenné odpoludne som si zmyslel, že si výjdem na dlhšiu prechádzku do susednej dediny. Ako sa volala tá dedina? Aj tak, keby som vám to povedal, všetko by ste vedeli. Došiel som tam a zašiel som do krčmy. Ako inak? No, aby som si oddýchol. A dozaista sa aj občerstvil? Istotne. A keď som sa zberal na cestu späť, doľahol ku mne piskľavý krik. Vyšiel som von a okolo ženy hrba ľudí. Ležala na zemi, škrbala si vlasy a ukazujúc na čerepy veľkého čbánu lamentovala. Som hotová, celý mesiac dostanem bez grajciara. Ktože nachová moje úbohé deti? Každý ľutoval. Počul som len chúderka žena, ale nikto nesiahol do vrecka. To by som sa aj čudoval. Veru sa aj budete. Pristúpil som k nej a rázne sa spýtal. Čože sa vám stalo, moja milá? Vraj, čo sa mi stalo, poslali ma kúpiť čbán oleja, zle som stúpila, spadla som a čbán sa rozbil. A oleja bolo doplná? Zaplná, neprerušujte ma. V tom sa objavili malé deti tej ženy. Boli takmer nahé a tiež začali bedákať. No viete, aký som. Dojme ma hodzaká maličkosť a keby ich bieda bola 10 ráz menšia. Opýtal som sa tej ženy, za koľko bolo v čbáne toho oleja a potom som rozviazal mešec a dal jej 12 frankov. Ani som nevyčkal, kým sa mi poďakuje a vykročil som na cestu späť. Jakub, vykonal si šlachetný skutok. Urobil som, prepitujem, hlúposť. Nebol som od dediny ani na 100 krokov, keď som si to povedal. Nie, Jakub, tvoj skutok je šlachetný v tom, že si zabudol na svoj vlastný nedostatok. Nemám až takú pevnú náturu, pane. Musím sa vám priznať, banoval som za tými peniazmi, hoci sa na tom už nič nedalo zmeniť. Výčitkami si znevážil svoj dobrý skutok. Dobrý? Ako sa to vezme? Povedzme radšej to, čo som vykonal. Tak som sa pomaly vliekol, bol som už na pol ceste a bolo už celkom tma, keď sa z húštiny vedľa cesty vynorili traja zbojníci. Preboha. Skočili na mňa, celého ma prekutrali a divili sa, že u mňa našli len toľko peňazí, koľko som naozaj mal. Tam sa 12, 6 frankov, ak dobre počítam. Vy počítate dobre. No oni počítali zle. Mysleli si totiž, že som boháč, keď som v dedine dal almužnu. A ty pritom... No mne do smiechu veru nebolo. Veď bojníci od zlosti, že ich nádeje spľasli, chvíľu aj váhali, či ma nezniesť zo sveta. Našťastie sa čuli hluk, ušli a ja som vyviazol s niekoľkými pomliaždeninami. To som si vydýchol. Ja som však na vydýchnutie dôvod nemal. Ako to? Domov som sa dovliekol o druhej v noci, strhaný, bolesť v kolene sa zostrila, dostal som navyše horúčku, ale o svojom dobrodružstve som napriek tomu radšej pomlčal. Bol som totiž bez groša. Ani na chvíľu som nezapochyboval, že keď sa ráno prebudím, prídu si vypýtať dohodnutú dennú plácu. Jakub, môj úbohy, čo si len počneš?
tvoje položenie ma desí. Len pokojne, pane, veď som tu. Celkom som na to zabudol. No. Videl som sa pri tebe, ako sa ráno ufelčí a raz zobudíš a ako prídu pýtať peniaze. Pane, človek nevie, nad čím má v živote plesať a nad čím trúkliť. Dobro prináša zlo, zlo prináša dobro. Felčiar prišiel hneď z rána. Nože, priateľu, ukážte mi to koleno. Mám pred sebou ďaleko cestu. Pán doktor, chce sa mi spať. No čím lepšie, tým lepšie. To je dobré znamenie. Nechajte ma spať, nemusíte ma prezadovať. Tak to díš, no tak spíte, spíte, spíte. Nechcete si dať aspoň pocukrenú hrenku? Pán doktor, nie som hladný. A tak si dajte, dajte. A tak to musíte zaplatiť. Nemám chuť. No tak tým lepšie zostane deťom. Deti! Milý poslucháč, rád by som vedieť, čo by ste povedali, keby som teraz urobil malú prestávku a začal vám rozprávať príbeh muža, čo mal len jednu košeľu, pretože mal len jedno telo. Že som sa dostal do slepej uličky a teraz neviem ako z nej, že sa utiekam k báchorke, aby som získal čas a vynašiel spôsob, ako dostať Jakuba Zúskych. Nuž, milý poslucháč, mýlite sa. Odbočil som preto, lebo som musel. Kto ma vraj nútil? Nikto. A predsa som to neurobil svojvoľne a schválne, lebo už Spinoza povedal, že nečiníme, lebo chceme, ale chceme, lebo činíme. A vy, domnievam sa, teraz chcete to isté, čo Jakubov pán. Jakub, tak pokračuj v príbehu svojich lások. Veď si už líhate, pane. Po dobrej večeri sa musím trošku natiahnuť. Hostinská si vás naozaj uctila a to víno... No, nepij už toľko. A povedz mi radšej, ako je možné, že si bol taký šťastný, keď ťa zmlátili v noci na Hradskej. Pane... Pane, neskoro, obaja sme unavení. Využíme, že máme strechu nad hlavou. Poďme spať. Výhovorky. Ako to bolo s tvojimi láskami ďalej? Kde som to prestal? Prosím vás, páne, aby ste mi teda aspoň pripomenuli, kde som prestal. No. Dobre, ujmem sa úlohy na šepkávača a poviem ti, že si ležal v posteli bez peňazí, že si bol na seba nazlostený, kým Felčiarove deti ujedali z tvojej pocukrenej hrianky. No a v tom som začul, ako pred domom zastal koč. Býva tu istý chudobný vojak, čo chodí o barlách a vrátil sa včera večer zo susednej dediny? Veď to si bol ty. No, to máte postreh. A čo ty na to? Ja zakutral som sa pod prikrývku, aby ma ani vidno nebolo. No a ten Felčiar? Spýtal sa, čo so mnou chcú. A sluha čo odpovedal? Že naložiť ma do koča a odviesť. Tak mu Felčiar vraví, leží v posteli, porozprávajte sa s ním. A porozprával sa? Sluha podišiel k mojej posteli a povedal, tak poďme kamarát, hore sa, obleč sa, ideme. A ja som odvetil spod prikryvky, priateľu, nechajte ma spať a odíďte. A sluha mi na to, že má rozkaz od svojho pána, musí ho splniť. A ten váš pán, čo chce rozkazovať človeku, ktorého nepozná, prikázal tiež, aby ste zaplatili, čo som tu dlžný? Správne. A on na to, to je už vybavené. Poponáhľajte sa, celý zámok vás očakáva. A tam vám bude lepšie ako tu. Ak pravda nesklamete, zvedavosť, za kou vás chcú spoznať. A tak som si dal povedať. Pane. A v tom si Jakub všimol, že jeho pán, kým on vykladá, statočne zaspal, zmožený cestou i vínom, ktorého si k večeri hojne dopriali. A tak sa tiež vyzliekol, no prvne si ľahol, dopil ešte víno, čo zostalo vo fľaške.
A o tom, čo sa udialo, keď Jakub zhasil svetlo, sú dve verzie. Jedni tvrdia, že začal šmátrať okolo stien, lebo nevedel trafiť do postele a na ostatok sa rozhodol, že sa natiahne na stoličky. Podľa druhých, tam hore stálo, že sa zamoce do nôh stoličiek, že spadne na dlážku a zostane tak. Vyberte si to, čo sa vám lepšie hodí. Ale jedno je isté, že naši dvaja pocestní, ktorí šli spať neskoro a s hlavou mierne rozpálenou od vína, spali do bieleho rána. Ráno prišla hostinská a oznámila im, že sa neukazuje na pekný čas, ale že keby im počasie aj dovolilo pokračovať v ceste, mohli by prísť o život alebo zostať pred rozvodneným potokom, ktorý treba prebrodiť, a už nejeden, čo tomu nechcel veriť, musel sa vrátiť. Jakub, čo budeme robiť? Čo budeme robiť? Najprv sa naraňajkujeme a potom možno na niečo prídeme. Prisahám, že to je múdre. Z pekla čas. Skvelá príležitosť, aby som dokončil príbeh svojich lások. Nož hovor, snáď nám to obom urobí dobre. Prestal si pri tom, ako pre teba prišiel sluha? Áno. Ten ma naložil na koč a odviezol na zámok, kde sa okolo mňa zhrkli všetci, čo v ňom bývali. Oni ťa poznali? No isté, že? Spomínate si na tú ženu s džbánom oleja? Veľmi dobre. No, obstarávala nákupy šafárovi, volala sa Jana a na zámku si pochvaľovala milosrdný skutok, ktorý som jej preukázal. No bodaj by nie. No, a chýrotom sa dostal do uši pánovi. A ten rozkázal, aby ťa priviedli k nemu. Áno. A hlavne, aby sa o mňa postarali. Aby som mal všetko pohodlie a nič mi nechýbalo. A všetko sa splnilo do bodky. Nuž, pane, kto môže vedieť, čo stojí tam hore? Nikto. A nech mi teraz dakto povie, či človek robí dobre a či zle, keď daruje peniaze. Či je také hrozné, keď ho stlčú. Nebyť tých dvoch udalostí, veru, nikdy by sa pán de Glans nebol o mne dopočul. Pán de Glans z Mirmontu. To si v Mirmonskom zámku u môjho starého priateľa správcu provincie. Veru tak. A mladá, štíhla, hnedovláska s čiernymi očami. Je Denisa, dcéra Jany. Nikto iný. Veru, je to jedno z najkrajších a najpočestnejších stvorení v okruhu 20 míl. Ja a väčšina mužov, čo sme navštevovali Deglansov zámok, sme márne podnikali všetko, aby sme ju zviedli. Čo je, Jakub? Čo robíš? Modlím. Sa. Ty sa aj modlíš? Občas. A čo sa modlíš? Vravím, ty, ktorý si stvoril veľký zvitok, nech si ktokoľvek vedel si odjak živa, čo potrebujem. Stan sa vôľa tvoja, amen. Jana mi raz ráno doviedla svoju dcéru a povedala mi. Pane, spočiatku sa tu budú o vás starať jedna radosť, ale poznám sluhov. Časom ich veľká horlivosť ochabne. Drahá pani, to vám celkom verím. Ak vaša choroba potrvá dlhšie, páni zabudnú na vás tak na dobro, že keby vás napadlo umrieť od hladu, istotne sa vám to podarí. Myslíte? To by som nerád. Denisa, cerka, poď bližšie. Želám si, aby si tohto statočného človeka navštevovala 4 razy do dňa. Ráno, na obed, okolo 5 a pred večerou. Chcem, aby si ho počúvala ako mňa. Áno, mama. Tak matka jej povolila, aby ťa navštevovala aspoň 4 razy do dňa. Potvora dá prednosť nejakému Jakubovi. Nejakému Jakubovi? Ten nejaký Jakub, pane, je človek ako každý iný. Jakub, mýliš sa, ten nejaký Jakub nie je ako každý. Správne, niekedy je viac ako druhý. Jakub, zabúdaš sa. Pokračuj radšej v príbehu svojich lások. Ale skôr, než sa pustíš ďalej, rád by som vedel, či Denisa bola panna. Myslím, že... Prosím? Myslím. A ty? Moje panictvo bolo už dávno v háji. Takže to nebola tvoja prvá láska. Prečo by nie?
Lebo človek miluje len tú, ktorej daruje svoju poctivosť a milovaný je tiež len tou, ktorú o poctivosť obere. Dakedy áno, dakedy nie. Ako si stratil panictvo? Nestratil som ho. Len vymenil. Z rúčky do rúčky. Porozprávaj mi o tej výmene. Mám teda začať stratou svojho panictva? Od samého začiatku som dychtil po opise tej veľkej udalosti. A prečo, prosím vás? Hm? Lebo zo všetkých podobných je jediná, čo má akurátnu príchuť. Ostatné sú len už nudným a hlúpým opakovaním. Pane, vidím, že máte zvrhlé sklony. Tak je to možné. Ale stavím sa, že ťa obdarovala dáka stará nehanebnica z vašej dediny. Prehrali by ste. A gazdina vášho farára? Tiež by ste prehrali? Tak jeho neter. Jeho neter sa utápala v trudnomyselnosti a zbožnosti, ktoré sa k sebe náramne hodia, ale zasa nevyhovujú mne. Myslím, že tento raz to mám. Ja si nič nemyslím. Raz v jarmočný alebo trhový deň? Nebol jarmok ani trh. Zašiel si do mesta? Vôbec som nešiel do mesta. A tam hore stálo, že pod Viechou natrafíš na jednu z tých povolených žien, že sa opieš? Mal som čistú hlavu a tam hore stálo, že o tomto čase budete zaťato a jednostaj zle hádať. Ako tu stojím, pane, bol som pokrstený. Ak máš v úmysle začať stratu svojho panictva, kde si pri sviatosti krstu, veru, nebudeme tak skoro hotoví. Áno, mal som teda krstných rodičov. Majster Chren, najchýrnejší kolár v dedine, bol môj krstný otec a mladý Chren, kamarád. V 18 rokoch sme sa obaja zalúbili do mladej krajčírky Justíny. Nešiel o nej chýr ako o dákej ukrutnici, no zmyslela si, že bude dobre dať jednému z nás rázne košom. A zvolila si mňa. Tak toto je jedna z ženských výstredností, ktorým človek zblane rozumie. Celý byt môjho krstného Chrena pozostával z dielne a z pôjda. Chren mladší, môj kamarát, spával na pôjde, na ktorý sa štveral po rebríku opretom o zem pri otcovej posteli v dielni. Vždy, keď krstný, starý Chren, tvrdo zaspal, kamarát, mladý Chren, potichu odškeril dvere a Justína vyliezla po rebríku na pôjde. A na úsvite, skôr ako sa otec prebudil, takisto vyklzla. Aby potom vklzla na svoj alebo na druhý pôj. Prečo nie? Pomer mladého Chrena a Justiny bol celkom vľúdny. No tam hore stálo, že ho niečo prekríži. Stalo sa raz, že sa starý Chren prebudil skôr, než Justína stihla odísť a vyduril krikom mladého Chrena z postele, aby zaniesol sedliakovi opravenú os. Viem si predstaviť, ako sa Justína a tvoj kamarát Chren roztriasli. Mladý Chren zliezol dolu a z osou na pleci sa pobral k sedliakovi. Keď ju osadil a vzal peniaze, pribehol za mnou a vysvetľoval mi, v aké kaši. No a keď som sa tomu zasmial, povedal som mu, počuj, Chren, chod sa ty prejsť po dedine, alebo kde len chceš, ja ťa z toho vysekám. Žiadam len jedno, dopraj mi čas. Pane, vy sa smiete? A na čom? Na ničom. Kamarát Chren odišiel. Obliekol som sa, lebo som bol ešte v posteli. A šiel som k jeho otcovi, ktorý ma mal naozaj rád. Predstíral som, že idem unavený z flámu a on dobrák mi ponúkol, aby som sa natiahol na pôjde. Vyleziem teda hore a tam je tma, ako v rohu. Vyzlečím sa, nadvihnem prikrývku, rýchlo sa šuchnem k Justine a cítim, že sa celá trasie. Objímam ju, chlácholím a ona zopína prosebne ruky. Aké dojímavé. Veru, možno by som tomu výjavu bol odolal na dennom svetle, ale tma človeku dodáva podnikavosti. Ostatne mi ešte stále ležalo na srdci, že mi dala košom a tak jej vravím tlme, nespamätajte sa, buďte ticho a ľahnite si. Sviniar, a čo ona? Spierala sa, ale zároveň mala strach zo starého Chrena a ja som nepopustil. Tak na veľa sa poddala. A tak sme... Sitting on my latte,
lost in the crowd's ballet, faces fleeting by in their old cloud arrays, buzzing conversations, a symphony of one, yet silent storm. Where coffee rings, see secret tunes. Eyes meet, then quickly part ways. In this caffeinated daze, cafe conversations, secrets veiled in the sky. Ležali vedľa seba. Podliak. Uvedomuješ si, že ak aj nie násilím, tak zastrašovaním si to dievča znásilnil? Neviem, či som ju znásilnil. Za to dobre viem, že som neublížil ani ja jej, ani ona mne. Len som jej musel potom odprisahať, že sa Chren o ničom nedozvie. Medzitým však môj kamarát Chren, netrpezlivý, ustarostený a unavený, že musí obchádzať okolo domu a mňa nikde, prišiel k otcovi a ten, keď mu vynadal, kde toľký čas trčal, kázal mu, nech ide robiť von, aby nezobudil kamaráta Jakuba, ktorý je hore na pôde a odpočíva. Chudák mladý Chren. Chudák! Na zlostený skočil k rebríku a neviem, čo by bol urobil, keby ho starý nebol zadržal. Povedal mu, aby ma nechal spať, lebo ani jemu by nebolo milé, keby bol na mojom mieste a rušili by ho. Ty si to počul? Ako by mňa. Čo si robil? Smial som sa. A Justína? Šklbala si vlasy a zalamovala rukami. Jakub, ty máš srdce z kamenia. Nie, pane, mám cít, ale šetrím si ho na lepšiu príležitosť. A ako sa skončilo to dobrodružstvo? Ako malo. Kamarát Chren sa nahneval, Justína dupľom, plakala. On sa dal obmekčiť, keď odprisahala, že má vo mne najlepšieho priateľa. A ja som odprisahal, že Justína je najpočestnejšie dievča v dedine. Chren uveril a prosil nás, aby sme mu prepáčili. A mal nás oboch ešte radšej. No. Tohle bol začiatok, prostriedok i koniec straty môjho panictva. Prosím. V tomto príbehu veru len hlupák nenájde ponaučenie. A čomu vás naučil tento príbeh, pane? Aby sme lepšie poznali svojich priateľov. A vy si myslíte, že by sa našiel čo len jeden, ktorý by odolal vašej žene alebo dcére, keby si zaumienili, že ho dostanú? Tak potom, aby sme lepšie poznali otcov a deti. Ale páne, veď jedni druhým odjak živa sadali a naveky budú sadať na lep. Čo hovoríš, je večná pravda, no nemožno sa jej nadmieru dovolávať. Mimochodom, čo príbeh tvojich hlások? Počuješ, Jakub? Jakub, kam ideš? Pozrieť sa, či v čutore nezostala aspoň kvapka vína. Milý poslucháč, zabudol som vám povedať, že Jakub sa nikdy nevydal na cestu bez čutory naplnenej vínom. A keď pán prerušil jeho rozprávanie nejakou zdlhavou otázkou, Jakub si prihol z čutory a odložil ju, až keď pán dohovoril. Ešte som vám zabudol povedať, že aj v situáciách, čo vyžadovali úvahu, ponajprv sa poradil s čutorou. Pri takých príležitostiach začínal so slovami: poraďme sa s čutorou. A končieval: tak mieni čutora ja. Bola to akási prenosná pýtia, čo stíchla, len čo bola prázdna, a keď Jakub vyriekol svoje veštby, bolo pitý. To všetko je pekné, doložíte. Ale čo bude s Jakubovými láskami? Neviem. Lebo len Jakub sám pozná svoje lásky a medzi tým sa už aj vyčasilo a pán s Jakubom vysadli na kone a opäť sa vydali na cestu. No, a teraz by si Jakub mohol pokračovať v príbehu svojich lások. Čo povieš? Všetko je proti tomu, pane. Totiž, jednak som zabudol, kde som prestal, a jednak akýsi paro mi našepkáva, že ten príbeh nedokončím, že nám prinesie nešťastie a že ledva by som otvoril ústa, prerušila by ma dáka šťastná alebo nešťastná náhoda. No, ak šťastná, tým lepšie. No, súhlasím, ale čo si mi vraví, že bude nešťastná? Tak nešťastná. A vari, nedôjde k nej, či budeš rozprávať alebo mlčať? Kto vie? Poraďme sa s čutorou.
sa mi osud nevidí taký pochmúrny. Povedzte mi, kde som prestal. Na Deglansovom zámku. A koleno sa ti trochu zahojilo a matka naručila Denise, aby sa o teba starala. A Denisa poslúchla. Rana na kolene sa mi takmer zacelila a už len občas má v ňom schvátila bolesť. Zámocký lekár, ktorý sa v tom vyznal ovoľačo lepšie než felčiar, si zmyslel, že príčinou tých bolestí môže byť nejaké cudzie teleso, čo mi zostalo v rane po vyňatí guľky. Preto raz ráno zavítal do mojej izby a keď rozhrnul závesy, zazrel som na stole ostré nástroje. Lakáš ma. No, a ja som bol vyľakaný. Denisa sedela pri mojej posteli a ronila horké slzy. Matka stála so založenými rukami. Ja bola smutná. A lekár si vyhrnul rukávy a vzal skalpel. Priateľu, už sa vám ďalej nechce trpieť. Veru nie. Chcete, aby bol tomu koniec? Chcete, aby vám noha ostala? Pravdaže. Tak ju vystrčte z postele. Vystrčím nohu. Lekár si tú nohu vopchá pod ľavú pazuchu. Mocne ju zovrie. Skalpel zapichne do rany a urobí hlboký rez. Ani brvou som nemykol, no Jana odvrátila tvár. Denisa prenikavo vykríkla a prišlo jej zle. Tu Jakub prerušil príbeh a znovu sa obrátil na čutoru. Táto prestávka poskytla Denise čas na to, aby sa pozbierala mzdôb a keď sa už prebrala, Jakub sa prestal radiť s čutorou a pokračoval. Po reze sa rana rozďavila a fyziku z nej vytiahol. Kúštik látky z mojich nohavíc, ktorý mi spôsoboval tú bolesť. Po tomto zásahu sa vďaka Denisinej opatere môj stav ustavične zlepšoval. Keby ste videli, ako opatrne a s ľahunkami snímala obväz. Ako sa bála, aby mi nespôsobila ani tú najnepatrnejšiu bolesť, keď mi vymývala ranu. Zaujímalo by ma, čo si pri tom robil. K tomu sa hneď dostaneme. No. Sedel som na posteli. Ona jedným kolenom kľačala na zemi a nohu mi držala na svojom stehne, o ktoré som sa zavše zľahka pritlačil. Položil som jej ruku na plece a s pohnutím, ktoré podľa mňa zdieľala aj ona, som ju pozoroval pri práci. Keď ma previazala, vzal som ju za ruky a ďakoval som jej. A ona? Ona stála so sklopenými očami a mlčky počúvala. Viem si to predstaviť, ako si ju rečičkami... Ja veľmi sa mýlite, veľmi. Nie len rečičkami. Nebodaj si ju... Zo zámku neodišiel ani jeden kupec, aby som od neho čo to nekúpil. Ja tak. Tu ručník, tu zlatý krížik, bavnené pančuchy či prstieno. No a keď som mal darček vo vrecku, bol som v rozpakoch, ako jej ho ponúk. No, ty ja v rozpakoch. Nej, bol som zamilovaný, pane. No. Darček som jej vždy najskôr ukázal a keď sa jej páčil, povedal som, Denisa, kúpil som ho pre vás. Ak prijala, ruka sa mi triasla, keď som jej ho podával a jej sa ruka chvela, keď ho brala. Ó, Denisa, ako by som ju videl. Raz som nevedel, čo by som jej mal dať a kúpil som podväzky. Boli odvábne, lemované bielým, červeným a modrým s vyšitým znakom. Ráno, kým prišla, prevesil som ich cez operadlo stoličky. Aké pekné podväzky. To je pre moju milú. Vy máte milú, pán Jakub? Istotne. Ešte som vám to nepovedal? Nie. Isto je roztomilá. Veľmi roztomilá.
A máte ju rád? Z celého srdce. Aj ona vás? Neviem. Podvesky sú pre ňu. Prisľúbila mi istú výsadu a k mi udelia sa zbláznim od radosti. Aká je tá výsada? Že jeden z podveskov jej vlastnoručne uviažem. Denisa, vy plačete. Čo sa vám stalo? Nič. Niekto vám ublížil? Áno. Kto je ten nešťastník, čo vám ublížil? Vy. Ja? Áno. A ako sa to stalo? Tie podvesky. Aleba, Vary, preto plačete. Áno. Ale Denisa, neplačte už. Kúpil som ich pre vás. Je to naozaj pravda? Pravda, pravdúca. Vezmite si ich. Ďakujem, pán Jakub. A podal som jej pár, ale polovičku som si ponechal. V okamihu cez slzy presvitol úsmech. Uchopil som ju za nohu a položil som ju na okraj postele. Vyhrnul som jej sukňu po koleno, kde si ju prichytila oboma rukami. Poboskal som jej nohu a podsunul som jej druhý podväzok. Len čo som ho uviazal, vošla dnu jej matka Jana. Veru, nevítaná návšteva. Ne, možno áno, možno nie. Namiesto toho, aby si všimla naše rozpaky, upútal ju podväzok, čo dcéra držala v rukách. Taký pekný podväzok, ale kde je k nemu pár? Na mojej nohe. Povedal, že ich kúpil pre svoju Milu a ja som sa rozhodla, že pre mňa. No povedzte, mamička, keď som si už jeden uviazala, na čím si nechať aj druhý? Pán Jakub, Denisa má pravdu. Podväzok bez páru je na nič. Marie, už len nevezmete ten, čo si uviazala. Prečo? Lebo Denise by sa to nepáčilo a mne to bôž nie. Už dohodnime sa, že jej pred vašimi očami uviažem aj druhý. Nie, nie, to nejde. No, tak nech mi ho vráti. A to už to bôž nejde. Ale Jakub a jeho pán už prichádzajú do akejsi dediny. A kam vôbec idú, pýtate sa? Ale pre Boha, milý poslucháč, či človek vie, kam ide? Kam idete vy? Mám vám pripomenúť Ezopovú príhodu. Už v jeden letný alebo zimný podvečer, lebo Gréci sa kúpali v každom ročnom období, mu jeho pán Xantipos povedal: Ezop, choď do kúpeľov. Ak tam nie je veľa ľudí, okúpeme sa. Ezop šiel. Cestou stretol aténskú hliadku. Kam ideš? Ezop na to. Kam? Neviem. Nevieš? Tak pôjdeš do väzenia. Vidíte, ozval sa Ezop. Nepovedal som dobre, že neviem, kam idem. Chcel som ísť do kúpeľov a idem do väzenia. Jakub počúval svojho pána ako vy vášho, pán zas počúval svojho pána ako Jakub jeho. A kto bol pánom Jakubovho pána? Ale chodte. Vari, niet na svete dosť pánov? Jakubov pán ich mal na tucty, tak ako vy. A medzi pánmi Jakubovho pána sa pod istým nenašiel ani jeden súci, pretože ich zo dňa na deň menil. Bol len človek. Človek vášnivý ako vy, milý poslucháč. Prečo bol dotieravý? To je mi otázka. Bol dotieravý, lebo sa chcel niečo dozvedieť. A potom to podávať ďalej, ako vy, milý poslucháč. Pán povedal Jakubovi. Zosadnime a odpočíme si. Prečo? Lebo podľa všetkého sa príbeh tvojich hlások chýli ku koncu. Nie,
celkom. Keď se raz člověk dostane pod koleno, nemá to už daleko. Pane, Denisa mala veru dlhšie stehno ako ostatné ženy. Aj tak zosadníme. A Jakub je prvý dolu a resko usmerňuje čižmu svojho pána, ktorý sa ani poriadne nepostavil do strmeňa, keď sa mu remeň uvoľnil a pán sa skoprcol dozadu a bol by padol na zem, keby ho sluha nebol zachytil do náručia. Jakub, ako sa toho mňa staráš? Čo chýbalo, aby som si vyvalil bok, nezlomil ruku a môž byť sa aj nezabil? Ja, aké nešťastie. Posmievaš sa mi, mám raz. Počkaj, ja ťa naučím. Tu máš, hej, tu máš. Neudeš mi, dáme tak. Stoj, stoj. Ale ma chyťte. No, len počkaj. Počkaj, ja ti dám. A teraz to už uznáte. A čo mám uznať ty? Ty na nič hodník. Len ak to, že si najhorší zo všetkých sluhov a ja najnešťastnejší zo všetkých pánov. Nie je to rukolapný dôkaz, že po väčšine konáme niečo, čo vôbec nechceme? Dajte ruku na srdce a povedzte, či z toho, čo ste povedali alebo urobili pred chvíľou, ste si voľačo priali. Neboli ste len mojou bábkou a neboli by ste Gašparkom trebárs celý mesiac, keby som si to zaumienil. Akože, to bola hra? Hra! Čakal si, že remeň na strmení povolí? Sám som ho tak nastrojil. Aby si ma mohol posúvať, ako si zmyslíš? Výborne! A svoju drzú odpoveď si si rozvážil? Rozvážil. Si nebezpečný darebák. Viete, tomu bystrému uvažovaniu som sa naučil vďaka pánu kapitánovi, ktorý mi raz vyviedol podobný fígel. A čo, ak by som sa bol poranil? Tam hore a v mojej predvídavej hlave stálo, že k tomu nedôjde. No, dobre. Tak, posaďme sa. Potrebujeme si oddychnúť. Došľakaj s hlupákom. To pod istým vravíš sebe. Áno, lebo som nenechal v čutore ani kvapku. Nebanuj. Aj tak by som ti ju vypil, lebo umieram od smedu. Tak došľakaj s hlupákom, že v nej nenechal dve. Nemrať sa, Jakub. Keď na tom svete nie je nič smutnejšie, ako byť hlupákom. Pokračuj v príbehu. Tak oklameme smútok a zdáj smed. Nie, pane, nebudem pokračovať. Chceš, aby som sa opäť nahneval? Nevajte sa. To bude iste lepšie ako nešťastie, ktoré by mohlo vzísť z môjho rozprávania. Prikazujem ti, aby si rozprával. Raz cez sviatok pán veľkomožný odišiel na poľovačku. Pane... A čo je? Nemôžem. Nemôžem ďalej. Už teraz sa mi zdá, že mám na hrdle ruku osudu. Že ma zviera... Preboha, pane, dovolte, aby som mlčal. Tak mlč. Milý poslucháč, a ja tu zmlknem tiež, pretože som vám povedal všetko, čo viem o tých dvoch mužoch. A Jakubove lásky? Pýtate sa. Jakub predsa povedal, že tam hore stojí, že príbeh nedokončí. Teraz vidíte, že mal pravdu, milý poslucháč, ale vás to hnevá. No čože, pokračujte sám v jeho príbehu od miesta, kde skončil a rozvíjajte ho podľa svojej ľubovôle. Alebo... Raz cez sviatok pán veľkomožný odišiel na poľovačku a jeho ostatní hostia boli na omši vo farnosti vzdialenej dobrej štvrť míle. Denisa ostala pri mne a ja som podnikol všetko, aby privolila a poskytla mi šťastie. No, ona nepovolila. Po dlhom mlčaní som jej tvrdo a trpko povedal, lebo ma nemilujete. A vtedy ma rozhorčená Denisa chytila ma za ruku a náhle ma priviedla k posteli. Čože, pán Jakub, ja že vás nemilujem. Tak, pán Jakub, robte si s nešťastnou Denisou, čo sa vám zapáči. Nož, a čo som urobil ja? Nič. Odviedol som Denisu späť na stoličku, hodil som sa jej k nohám, boskával som jej ruky, upokojoval ju. Uveril som, že ma nežne miluje.
A chvíľu, keď uzná za vhodné korunovať môj cit, som ponechal na jej lásku. Milý poslucháč, ak vás neuspokojilo ani toto, čo som vám tu navyše dodal o Jakubových láskach, nemám nič proti tomu, aby ste to urobili lepšie. No som si istý, že nech by ste si počínali akokoľvek, dopadnete ako ja. Lebo ja som napokon počul ešte i to, že o niekoľko dní umrela stará zámocká kľúčiarka. Jakub dostal jej miesto, oženil sa s Denisou, venoval sa s ňou výchove Spinozových stúpencov, de Glanci ho obľúbil, manželka ho rozmaznávala a zbožňovala, lebo takto stálo tam hore. Chceli mi nahovoriť aj to, že jeho pány de Glanc sa zamilovali do jeho ženy. Neviem, čo je na tom pravdy, no som si istý, že večer si Jakub vravel. Jakub, ak bolo súdené, že dostaneš parohy, môžeš sa potrhať, mať ich budeš. A naopak, ak bolo súdené, že ich nedostaneš, môžu sa potrhať, mať ich nebudeš. Nuž, spí, priateľu. A zaspal. Počúvali ste dramatizáciu románu Denisa Diderota Jakub fatalista. Pre rozhlas upravil Marek Maďarič. Preklad Ladislav Lapšanský. Dramaturgia Stanislav Gurka. Účinkovali Peter Bzduch, Martin Huba, Ladislav Chudík, Elena Petrovická, Igor Čilík, Gustáv Valach, Jozef Šimonovič, Darina Vašíčková a Anna Okapcová. Hudobná dramaturgia Lígia Vojtková. Zvuk Ľuboš Klásek a Ivan Mihál. Réžia Igor Hrabinský. Vyrobil Československý rozhlas v roku 1992.